dôležité 3 body, ktoré sme potrebovali, hlavne po predchádzajúcich dvoch zápasoch. Myslím, že každému trošku odláhlo. Dneska, ako si rozhodcovia nestihali určovať strelcov gólov prihrávajúcich, čím to bolo, boli si také rýchli a dal si ty vôbec ten gól? Dal som ho, áno, ja som ho tečoval. A každopádne nie je dôležité, hlavne, že sme ho dali, že sme vyhrali. Dneska zaujala jedna vec, už pri nás sme si všimli, že ako keby ste boli všetci načerstvo ostrihaní, ty takmer úplne dohral, tréner Čada tiež vystrihaný, bola to nejaká dohoda? Nie, nebola to dohoda okolností. A prečo? Prečo k tomu vlastne došlo? Ja som sa potreboval jej ostrihať. A pomohlo aj to trošku k tomuto výkonu? Nemyslím si, že to, kto má aký účet, je faktor a nejako to ovplyvní rok. Cítite už, že ten teda play-off je na dosah? Ešte zavčas hovorí, či je play-off na dosah, alebo nie. Pokiaľ tam skutočne nebudeme, tak si myslím, že nebolo ani dobro hovoriť, či je to na dosah, alebo to nie je na dosah. Každopádne máme ešte pre sebou pár zápasov, ktoré musíme zvládnuť. Dnešná rozlúčka po zápase bola asi veľmi dobrá. Bola. Díky.